Takže čaute všetci, ja som Voltaj a po mega mega dlhej dobe, tuto niekto v pravo hore máte screen, vlastne kedy vyšlo posledné videjko, sa tu vidíme znovu pri špeciáli, teda respektíve možno špeciáli, dajme tomu, že to je špeciál za 200 odoberateľov. Áno, presne tak, Voltaj, tento malý sopláčik s motýlikom dosiahol 200 odoberateľov. Možno sa pýtate, prečo tak zrazu z ničoho nič stúpli moje odbery, je to preto, lebo Nejfake vydal video, v ktorom ma spomenul, ak pozeráte a poznáte Nejfakea, tak vlastne tam hovoril, že hodnotím vaše kanály a duším, neviem koľkatý diel to bol. A proste tam to povedal, môžeme si ukázať aj teraz úryvok a časť. Asi víte, že herní kanály sem moc nedávám, tedy pokud nenarazím opravdu na nějaký výjimečný herní kanál. Už jen samotná grafická prezentace kanálu je jiná, ty jsi jiný. Máš motýlka a bílou košili a většinou mají tvé let's playe nějakou úroveň. To si pozornosť zaslouží, tak mrkněte sami. Je to zároveň aj také poďakovanie Nejfakeovi za to, čo urobil, jak ma tam proste ohodnotil, jednoducho kladné, pozitívne hodnotenie som mal, čože fajn u ňoho. A ako prvé, z začiatku spravme toto, áno? To, čo predtým, dáme si vytlačiť túto 200 odoberateľovú proste stránku, ktorá mi príde tam v tlačiarni, odsunieme si greenskin a spoločne si ho nalepíme tam na stenu. Takže dáme tlačiť. Teraz možno budete počuť zvuk tlačiarne. No a so strihom sa vrátim s papierom tuto, s odsunutým greenscreenom a pove. Nemám autorské práva na túto hudbičku, tak som vám to zaspieval ja. Ako môžete vidieť, tuto máme krásnych 238. Nestihol som to screenúť na menšom čísle, proste ne, že by som to screenoval pred 5 minútami, ale dobre. Ale proste jednoducho, je to fakt super. Dosiahli sme to inak 16.10. zhruba 8. večer, netuším, kedy to presne bolo. Proste dajme tomu, že to bolo jednoducho 16.11. pardon, a vlastne o 20. hodine. Hen tamto, vy to asi teraz nevidíte, je tam vlastne 101 a je tam vedľa toho stovka. Tuto niekde vpravo hore máte kartičku na špeciál za 100 odoberateľov, kde som bol vlastne aj s babkou. Dneska tu nebudeme s babkou a 8.8. vlastne o 8. sme dosiahli 100 odoberateľov. Tuto teraz pripíšeme, že sme to dosiahli vlastne, dáme to asi sem, že 16.11.2018 samozrejme a dáme, že 20.30, nech to není rovnaký čas, dáme, že cca 20.30. Inak točím to 18.11, neviem, kedy vyjde ten špeciálik, ale každopádne obťahnem tu ešte tie číselka, lebo to nie je dobre vidieť, tak. Dáme si 2018, vy to uvidíte. Tak, no a teraz si to ukážeme, tuto vidíte, že mám teda 238 a hned vedľa mám ten čas a dátum. Dúfam, že to je vidieť a že tam nelaskne sa nič, ani podobne. Tak. Teraz presuniem kameru a ideme si to spoločne nalepiť. A sme na tomto mieste, vidíte sami, že tuto boli, ak si pamätáte, ste jeden z mojich starších divákov, tak tuto viete, že boli také konfety, tuto, ja som ich trošku odtrhol, nechal som tu takú menšiu pamiatku, na nie je tu vlastne taký, čo ja viem, nazvime to papierik, jednoducho tam budú. No teraz pometám prilepiť túto 238, vidíte, že už mám pripravené 4 pásky. A mám tu taký špeciál, pretože nalepíme to tak, jak to prvé sadne, proste, že tak to spravím, že bum, a tak, jak to prvo sadlo, tak proste sme to nalepili. Jednoducho takto, áno, presne takto dokrýva, takto do všetkého, jednoducho takto to tu bude, je to krásne spravené a poďme si porovnať naše štatistiky spred 100 odoberateľov a teraz. Môžeme tu vidieť, že ako prvé sme tu mali veľkú 101, ktorú možno vidíte aj vy, potom tu máme 2340 videní, teda áno, videní a 23 videí, tuto 0 komentárov, to neplatí, to je len nejaký bug a chyba. Dosiahli sme to 8.8.2018, tu máme 238 odoberateľov, 16.11.2018, 5796 videní, čo je úplne obrovské, obrovské číslo a 43 videí. Je sranda celkom, že 43 a 23, že sme sa posunuli o 200, o 20 videí a posunuli sme sa vlastne o 137 odoberateľov, čo je dosť veľký úspech, ale to je všetko len vďaka Nejfakeovi. Každopádne, teraz už sa poďme vrhnúť na hlavnú tému videjka, teda tému, áno, prakticky tému, ktorá bola v názve videjka, aj možno vo všetkom. A to je reagovanie na mojich starých videí, ktoré ste vy nikdy nevideli. A ešte predtým, ak bol v tejto scénke horšia kvalita zvuku, ospravedlňujem sa, len som to natočil cez telefón, tak sme si trošku zaspomínali na kedysi starú kvalitu. Poďme na to!
Tak, a už sme tuto späť vlastne s týmto kvalitným mikrofónikom, s týmto kvalitným počítačom, so mnou, s krásnym boutajkom. No a poďme sa vrhnúť na túto reakciu. Úprimne. Vôbec. Ale že vôbec som sa netešil na túto reakciu. Počkaj, ja ešte s dovolením dám takto na bok mikrofón, aby to bolo všetko OK pri green screene. Každopádne, poja to. Ne. Moje prvé video, ktoré kedy vyšlo. Tak, vyšlo. 17.10.2014, dámy a páni, 2014. Bože, to je taká toba. A poďme si dať reakciu, áno? Poďme na to. Toto je úplne moje prvé video, dúfam, že sa vám bude páčiť. Ja si spomenul som si práve, tuto počúvajte. Takže čaute ľudia, toto je... Počuli ste tú vidličku? Ja si pamätám stojí s tým, že proste tam niekto bol v kuchyni a hovorím Mami, nerob, ja idem teraz natáčať, ja idem natáčať a teraz mi to nerob, lebo ja proste idem natáčať. A ona tam šľahla vidličku a položila ju. Ja som si to... Dobre, poveď ďalej. Moje prvé video, dúfam, že sa vám bude páčiť a už určite vidíte, je kvalita na hovno. To sme si všimli, inak akože tuto vertikálne tieto OK video, no 365 na tú dobu, podľa mňa veľmi špatné. A dúfam, že spolužiaci to nebudú kritizovať. A určite to spolužiaci nekritizovali, ja verím v to, inak pozrite sa 6 lajkov a 1 dislike, dáme mu dislike. A tak, no to je jedno. Dnešnou témou by som chcel teda aspoň nejaké predstavenie. Dáme si do Google, že predstavenie význam slova. Predstavenie význam slova, áno, takže predstavenie. Verejné predstavenie umeleckého diela, divadelné alebo filmové. Takže aké predstavenie nám ty, prosím ťa, vtedy ešte Janko Sedlák pustíš? Myslím, že vtedy som sa volal nejak, neviem, proste niečo s Foxikom. Ukážeme si tu aj ešte jeden kanál, ktorý som mal s Foxikom. Neviem, jak toto videjko bude inak dlhé. Dúfam, že to nejak zostriham. Nie, a takže o čom, čo mám rád, kam chodím, čo ako a... To moje vyjadrovanie mi zostalo doteraz. Keby ste by videli, koľkokrát ja prestrihávam to moje vyjadrovanie. Wow, poďme ďalej. Nejak tak, no a potom ku každému koncu videa by som dal asi, o čom bude asi téma na ďalšie video, teda vlog, vlastne sú to vlogy. Pozor, v 35. sekunde povie, sú to vlogy, OK, chápem, dobre, ja som tiež nepovedal, že možno táto séria bude pravidelná, niekto to vpravo hore vám vybehne kartička, či vy ste chceli viacej reakcií, zdieť, to by som sa mal pýtať na konci videa, ale to je jedno, odpovedajte teraz. Neviem, čo tak ešte povedať. No, skrátka, idem na predstavenie. Volám sa Jan Sedlák, chodím na základnú školu Angeli Meriči v Trnave, do 7. a triedy. Ja som bol siedmok! No, kto nevie, čo to je za výraz, tak to je strašne, že je to proste debil, no. Are you seriously? Vážne si? Bože. Nie, má k tomuto niečo vôbec povedať? Veď to sa ani nedá. Kto by náhodou nevedel, čo je to za výraz? Viete čo, ľudia? Kto by náhodou nevedel, čo je to anketa, tak tá kartička v pravo hore, v ktorej musíš odpovedať, dobre? Oh shit. Lama. Dáme si tu obrazok Lamy a necháme si tu 10 sekúnd ticha s Lamou. Inak si zahrám basketbal, keď není futbal na výber, to rád hrajem, ale tam zvyčajne sa nevieme dohodnúť, takže radšej to je futbal, ako hovorím, ale mám rád basketbal viacej. Čo takého ešte o sebe, neviem, čo by som povedal, rozmýšľam teraz. No neviem, asi by som to už, neviem, nič ma zatiaľ... Ľudia, aby ste vedeli, tak odteraz tie videá nebudem strihať a budem takto premýšľať na videá, je vám to jasné? Tento video s tým, že si dáme odkaz do budúcnosti, si dáme ešte raz bez strihov, jasné? Ty kokso, to sa nemyslíš vážne, ako... Oh shit. Poďme ďalej. Čo nenapadla, môžete písať do komentárov. Poďme si dať koniec videa, že? To je jedno.
A ešte je tma, takže to je ešte horšie. Počkaj, tu si hovorila asi niečo o kvalite videa? To mám na hovno, celé webkameru mám v prdeli, mi padol na zem mobil, takže to je jedno. Prosím ťa, Foxík, áno, budeme ho nazývať Foxík, áno. Prosím ťa, keď už máš na hovno kvalitu, prečo to natočíš? Prečo si si nekúpil takto foťák IKEA? Prečo? Oh shit, poďme aj ďalšie video ešte tuto na konci videa, jak zdravím, počkajte. Ja si natočený s mojim kamarádom, takže čaute. Ježiš, to vypínať je tam, to vypínať, jak sa to vypoje. Ježiš, že cvak, tak odteraz ja budem takto vypínať video. Poďme ďalej. Tuto máme ešte špeciálny diel s bratom Pálkom. Pálko, ak náhodou sleduješ toto video, prepač, proste som musel to sem dať. To sa nedalo sem nedať. Jednoducho, toto je jeden z najcringeovejších... Tak, dopracoval som sa k tomu, aby som teda sa k tomu dostal. Takže som zdal... V dnešnom diele predstavím svojho vlastného brata Pálka. 4 lajky. Inak tieto videá sú všetky súkromné, takže vy ich nenájdete, ani sa ich nepokúšajte hlavne, proste jednoducho všetky sú súkromné, takže to som podotkol len teraz, keby náhodou si ma chcel niekto vystupovať a napísať mi hejterský komentár alebo čo. Poďme na to. Takže čaute ľudia, vítajte u druhého videa. Prosím ťa, toto bol nejaký trend vtedy, má tuto takto obrovské svetlo, ktoré ti svieti zo zadu, alebo neviem, no poďme ďalej. Budeme to tu trošku skákať, nebudem to... Viem, že tuto niekde som kecal, no a tu máme Pálka. To je také, že on má povedať niečo o sebe a ja som viacej hovoril za ňoho. Pozrite sa. No, hokej, čo je tvoj dom? Hokej. Pozrite sa, ja som sa pýtal... Či... Čo som tam počul? ...v škole Arkeli Meriči. Počuli ste tam ten zadu hlas? To si ani nepo... Počúvajte, ešte raz, ja vám to tu zhlasím, vedite. Mňa normálne nechce YouTube pustiť, jak si... Teraz to bolo. Mali ste to zhlasené, dúfam, že sa mi to podarilo nejak zhlasiť. Každopádne videli ste sami, že vtedy to bolo fakt neprofesionálne. Asi to vydám dneska, ale... Čo tam? Prečo by si to nemohol vydať dneska? Prečo proste? Áh, dobre, poveď ďalej, poďme. Toto som nechcel. Poďme si pozrieť nejaké herné videjko. Tuto máte gumičky, to radšej ani nechcete vidieť. Má to 106 zliadnutí a proste to fakt... Né, kurňa. Hovorím, že to nechcete vidieť a ono sa mi to otvorí proste, aké by som to chcel. To vidíte ďalej, že som pokračoval s ďalším náramkom. Ten má už dokonca 4 lajky, 3 dislajky. Postúpili sme, ale to sú tuším, že som si dal aj sám like. Dodanie pár vecí, nechápem, čo som dodával, nejakých pár vecí, asi som nejakú dodávku tuto zobral, prešiel som meter s ním a dodal som tam nejaké produkty, alebo čo ja viem čo, keby som sa inak náhodou s vami rozprával a medzi tým tuto pozeral do klávesnice alebo niečo také, tak som spravil, ja len sa klikám k tomu a dopracovávam k tomu videjku, tých dodanie pár vecí s tou dodávkou, čo som vlastne dodal, tak poďme si ju pozrieť. Takže čaute ľudia, vítajte u tretieho dielu, vážne, tretieho videa nášho vlogu. Tretie, som neveril. Ale vážne, je to tretie. Verte tomu. A chcel som dneska dodať len... Môže mi niekto vysvetliť, prečo som tam asi 20 krát povedal tretie? Pri najbližšej reakcii si povieme 10 krát druhé, dobre? Vážne druhé. Len pár vecí, toto je tak možno bude aj krátke video, je to... 4 minútový vlog je krátke video? Jak povieš, Foxiku? Len o tom, že... Tak, vlastne to je na nič video, lebo som nepovedal, prečo to točím, prečo vlastne? No a to chcem dneska do... Prečo? OK, poďme na to, prečo? Chcel by som len to... A neviem, možno ešte si povieme, že toto, aby ste sa nečudovali, ja sa teraz spustili. Ja sa tak mám nádchu. A kašlem a tak, ale to nevadí. Kašlem a tak. A tak som sa rozhodol, teraz som sa doma a rozhodol som sa, že natočím aspoň jedno video. Jak som si tam posunul tú kameru? Takže, ideme k veci. Prečo točím vlastne vlogy a určite... Povieš to? Chcel som len
tak som sa tam ten prvý diel nudil. Som to asi na 50. pokus dal. Viem, že sa to opakujem, ale to neviem. To si ani nepamätáš, že by som to robil na 50. pokus, to nevadí, no. Všetci moji spoločiaci točia, no skoro všetci vlogy. Tvoji spolužiaci. 28 zhľadnutí, wow! Chyp! Dobre, okej. Okej, 2014, 19, 11, to je zhruba v tomto období. Tvoji spolužiaci točili na YouTube, wow. No poďme ďalej, poďme to preskákať. Ja si to točím aj preto, lebo aby som sa vyrovnal spolužiakom, neviem či to ani pozerajú, ešte som sa o tom nezmieňoval. Dobre si urobil, a ak si sa o tom zmenil, tak uprímnu sústrasť. Ja si to fakt nepamätám, neviem. Každopádne poďme na ďalšie videjko, poďme si pozrieť niečo z hier. Máme tu prvý Minecraft diel. Krátke video o natáčení. To si pamätám vtedy, že som bol niekde v izbe, v tej danej, čo som tu bol s Pálkom. A to som tam bol vtedy, že som jednoducho nejak zobral takto kameru rýchlo a to čo nestiam, nemôžem točiť, nepustiam alebo niečo také. Nebudeme si to púšťať. Tuto nechápem, 12 minútový vlog s venčením Leoška. OK, má to 103 zhliadnutí asi kvôli tomu psovi. Neviem, proste možno vtedy YouTube akože nefičal až tak, že bol nejaký Pedro. Neviem, možno bol, to je jedno proste. Proste poďme si pustiť prvý Minecraft diel. Vážení páni a vážení dámy, boutici moji zlatí. Pentikem.com Windows 7 tlačítka všetko a viem, že tuto som vtedy nemal nejak kvalitný zvuk a podobne, tak si tu trošičku zvýšime zvuk, dúfam, že sa budem počuť aspoň trochu. Takže čaute ľudia, vítajte u našej novej série z Minecraftu. Rozhodol som sa točiť na verzii 1.7.2 na serveri, ktoré bude v popisku videa. Počkať, je v popisku videa? Ohohoho, pozor, áno, pozor na to, je v popisku videa. A keď sledujete vlogy, tak viete, že sa volám Jano Sedlák, takže si dáme meno Janči, a dá SK, takže... Dáme si meno do Minecraftu Janci.sk. Poďme ďalej. A dneska si natočpanie za... Takže som späť, zadal som si heslo. Jo, to je Vares účet. Ja som ešte zadával heslo, aby ste... Ježiš. Počkaj. Aha, tak to vyzerá môj skin. To som... Vidíte? Ja už som si našiel. Na internete, mečík si dáme sem, toto si dáme sem. Ja už som si našiel na internete skin. Ja už na tomto serveri som raz hral, ale môžeš hovoriť Paťo, keď si už akože... Paťo po... Paťo, ak toto video pozera, zdravím ťa, toto ne. Toto... Nie. Uuuu, ty vole! 20684, vidíte to ľudia? Ty vole, toto je cool. Čeština v Minecrafte. Ja zemrem. Víte, sme sa toto narodili, takže... Jeme na spawn. Ne, narodíš sa tam. To vidím, že už to má 2 minúty, tak to rýchlo uteká. Sme na serveri, takže... Nehovor mi to, čo si myslím, že ja som mal Neoriko a ja som musel... Áno. Ale nebudeme tu bývať. Nepáči sa mi to, že tam sneží. Že tam sneží? Čo? Víte co, diváci, ja to serem doslova do písmena a ja už ten dom postavím tu. A rovno tu máme aj šurkakejny, takže... Šurkakejny. Takže tu. Chcem teraz len ukázať obrys, aby to... Obrys, aha, takže jeden blok a jeden blok, tam bola chyba aby trošku. Okej, tak ty si postavil za celý Minecraftový diel
ktorý má 9 minút. Si ho len v rýchlosti ukážem, lebo máme len pár sekúnd, takže takto vyzerá, takto z boku, tam ešte chýbajú skla, áno, vidíte ho rýchlo, máme len pár sekúnd, do 10 minút. Odchádzam. Ľudia, dneska normálni ľudia točia videa na 10 minút, aby tam mohli dávať reklamy. Ale ja nie, ja som točil 9.36. Aby som to stihol pred nekreknutým Bandicamom. Oh, bože, je mi zlé, poďme ďalej. Fakt toto odo mňa nechcíte, poďme ďalej, poďme sa pozrieť, čo tu máme ďalej. Máme tu Castle Clash. Ani neviem, čo to kurník šopa za hru je. Prvého dielu z našej super novej série. Ale to mi zostalo doteraz, ja poviem tiež, že super a pritom to je strašný cringe, takže... Ako vidíte, tuto som si dal Facebook a budeme hrať Castle Nehovor. Castle Clash. Ja si... Jo, to je Castle Clash, ja Castle, vlastne ja došak Castle, jej. Tu za chvíľku nájdem. A keďže už som, keďže nemám platený Bandicam, takže iba 10 minút budeme točiť. Ja som to tam ešte povedal, ja zemrem. Máme 2 minúty skôr za sebou, takže to je toľko fajn, myslím. Trvalo to asi o pol minúty, takže vidíte, ja prejdem. Vy počujete niečo cez tú hudbu v tom pozadí? Lebo ja sa vôbec nepočujem teraz a preto kričím. Ale malo to fajnú hudbičku, zahráme si Castle Clash. Takže ešte 17%. Ja neviem, ale on stále niečo hovorí, lebo ja ho nepočujem absolútne, ja sa tu užívam hudbičku. Jak si sedlák, normálne. Tam to, čo to kurňa bolo hentam? Čo to sakra hen tam som videl? What? What? To je čo? To je čo? To je... Tu viem, tu si... Toto si... To je čo? Nahrávky! Ty snad na... Škola... Diske... Toto je prosím pekne kedysi, áno? A tuto niekde vám teraz na obrazovke šľahnem screen. Puk! Nemám zvuk na ten puk, takže ak niekto má ten zvuk, že puk, viete, ktorý myslím, tak proste mi napíše do komentáru, tak puk a dáme si obrázok zo skrinu, ktorý mám teraz. Veziškári, bože, mne je zlé, veď pozrite sa to, čo je toto za stavbu, ja chápem, stávam kopule aj teraz, áno. Stával som dosť často, ale viete čo, na ten rok, OK, toto tam tuším robil Paťo, tieto stĺpy. Už dve, na to sú. To je zase čo? Ja úplne mi to hučí do ucha, ja sa ospravedlňujem, ja to ešte musím stišiť, ale... Čo toto? Mne sa vážne nenačítali textúry tých panáčikov? No ja zemrem. Poďme sa pozrieť na Clash of Clans video, ak túto to máme. Inak natáčame už 20 minút a ešte aj späť v polovičke tohto videa. No. Nevieme o čom. Toto sme stále točili Castle Clash, to je fajn. A začali sme druhý diel, špeciál s Paťom. Tuto máme tretí diel, zase 10 minútový. Vlog číslo 7, koniec, nový kanál. Tieto ďalšie videá vy máte zacenzurované, to už sú potom iné videá, vy to tu máte nejakú cenzuru. Ale to otvoriť odkaz na novej karte a poďme si vrhnúť. Prečo sme mali nový kanál? Niečo mi ušlo, 6. Ja myslím, že tu máš číslo 7, ale OK, necháme ťa v tom. Áno, jak vidíte, je to vonku. Je to vonku? Prvými dverami. Ale mám pre vás jednu smutnú správu. Ty kokos, som tam bol sklesnutý, aký by som zomieral. Budem mať nový účet. No, už ho mám rozvrhnuté to meno. Na profilovej fotke bude ríška, vzadu bude Minecraft niečo, nejaký Minecraft panáčik alebo také niečo. A... Ja zemrem. Nepovieš tam prečo? Nepovieš niekde v tejto minúte, že prečo? Dať len
ale asi ma nenájdete, takže musím dať najprv video nejaké a potom. A také, že do popisku videa... No, ne, a ja vám poviem zatiaľ tú e-mailovú adresu, je to janko.game. Zemrem. Takže. Pardon. Janko... Vážne... Prečo, že toto kanál? Fuj, povedá trošku vyvinutejší kanál zo strihu. Tak, máme tu prvý diel z Clash of Clans, konečne sa vrhneme aj na Clash of Clans, ktorý každý od mojej série pozná, ak nie, tak v pravore máš kartičku, môžeš si pozrieť, túto si vložíme CTRLV a poďme si pozrieť, jak to vyzeralo pred 4 alebo 3 alebo koľkatými rokmi. Wow! Počkať, tam bola už aj náhodová fotka, vidíme, že Clash of Lišiak, totižto tento kanál sa inak volal Foxy, Lišiaci, alebo také niečo Lišiaci a nebol som tu sám, bol tu so mnou aj jeden kamarát, ktorý mi robil tieto náhľadovky, ktoré som vtedy ja nepochopil, čo to je a on to vedel, takže asi tak, ale vidíme sami, že stále nemám platený Bandicam, takže nultý diel, OK. No, každopádne, poďme na to, tuto viem, že nemám zase zvuk, tak si zvýšime a poďme sa pozrieť. Takže, on to je... čaute, tu je Lišiak, vítajte u nášho na to. To je vážne na to, čo nevpočítači. Budem mať frisbee. Takže to je cool. A ja tu počkám. Čo? Budeš mať frisbee? Teraz sa vidíte Clash of Clans, takže ja sa strašne teším z toho, že už môžeme natáčať Clash of Clans, teda aspoň ja. A inak, neviem, mám série Minecraft. Clash of Clans, vlogy, no vlogy som ešte nevedal, a budem mať frisbee, takže to je cool. A ja tu počkám, lebo to strašne dlho bude trvať, tak koľko keď to bude, to tak budeme naspäť. Koľko sa mu to načíta? A tak úplne jednoducho takto. Ja viem, že si práve teraz robím vám srandu, aj všeobecne v týchto videách si robím srandu s tým, že si spievam. Alebo že zopakuje nejaké zvuky, alebo niečo, ale... Toto je nad moje limity, dobre? Nad moje limity. Ja už tomuto ani sa nemám čo vyjadrovať. Ja už sa ani do kamery nemôžem pozrieť. Fuj. Uvedomujete si, že toto som bol ja, Foxix Studio, Fox... 8. 1. Oh, 132 zliadnutí, 132 zliadnutí? To čo som takto, že refresh klikol, aby som mal zliadnutia, alebo čo? Dámy a páňové, vidíte, toto je hlavne podstatné si tam dávať, ale... No a máme 9 minút. Dobre, okej. Okay. To si pustím ešte raz, hej? Konečne niečo, What? To je ten starý barák, to už teraz ani veľa ľudí podľa mňa nepozná, ty kokos, takýto starý barák. My ste mali totiž to, vždycky ste museli kliknúť na barák a museli ste vždycky dať stavať a jednoducho vždycky ste museli po jednom v každom baráku niečo dať postaviť a mali ste maximálny space v tom baráku. Ty kokso, to už podľa mňa väčšina ľudí ani nepozná. 10 som povedal, že? Ja trúba. Tak a dáme ešte možno aj updateové toto na 2. Jaké staré one. Možno no daj, gemni to. No dobre. Sice som to nechcel, ale dekoratívne máme nové, takže to je úplne super. Dámy a páňové, vidíte, toto je hlavne podstatné si tam dávať. Od teraz už nikdy v živote nepoužijem, dámy a pánové. Ak použijem, dámy a pánové, prosím zaspomať dole v komentári a minúta, ktorú som to použil. Ďakujem. Toto stišíme, pozor. Takže vítajte u nášho nutého videa, našej série gumičiek a ja som zase nepozdravil, som si uvedomil. Takže zdraví vás Lišiak, som zabudol. Ale všimli ste si to, že ja tam aj teraz dávam to tak, že? Je to, jak si ich zostalo. Je to divné, ale aj teraz poviem takže čaute všetci. Ja som bol, je to divné, neviem prečo mi zostalo to čaute. Takže, čaute, neviem, je to také divné, ale zamyslite sa nad tým, čo myslíte, dáme nový pozdrav? Neviem, uvidíme. Taká ďalšia žltá, červeno-biela,
rúžová, ďalšia rúžová, červená, tam už mi má málo, ale mám doma v Trnave. Je to normálne toto? Ja odteraz som takto budem vyzerať, ja to takto. Všetite, keď sledujete moje vlogy, tak vlog teda teraz momentálne, tak tam som sa predstavoval a teraz som v senici zelený. Predstavoval, počkať, pozrime, vráťme sa ešte späť, ale tu máme vlog 1 o mne, na ten sme zabudli na tomto kanáli vlogy, že jak vyzerali, poďme sa pozrieť. Čiže zdraví vás Lišiak u ďalšieho. Toto miesto poznám a je to chalupa, ale prečo zrovna na chalupe video? Tam není internet, haló. To teda prvého videa. Ale pozor, už máme lepší zvuk a... Lebo teraz nemám prístup internet k sebe. No, to presne som to povedal, že nemám internet, ale že už mám trošičku lepší zvuk, všimajte, asi mám nový telefón alebo niečo také. No, chcel som si krknúť, ale... No. Ok, robím si srandu aj teraz z toho, že si krkám, ale... Na YouTube bez toho plateného Bandicamu, alebo ich spojím v nejakom programe, uvidím ešte. Jo, to už si začal spájať. Pozor na to. No, neviem čo takého ešte povedať, niečo o sebe. Vo voľnom čase sa rád hrajem na počítači Minecraft. Vážne sa mi normálne teraz vybila kamera? Tak to nebudem riskovať, ja toto videjko vyjde trošku neskôr, aspoň viete prečo vyšlo neskôr. Tak, poďme si dať nabiť batérie.